zastavené. Prajem dobrú večer, som Sandor Doby. S veľkým potešením vás všetkých vítam. Čoskoro sa nám pred očami otvorí jedna veľmi výnimočná večer. Chcel by som totiž hovoriť o vedeckých poznatkoch a informáciách, v čom už vtedy bol zástupcom 19, o ktorých budeme, ako si správne pamätám, rozprávať v Trojici. János Neumann bol pre maďarské vedecké prostredie veľmi dôležitý, pretože, ako o ňom hovorili Ede Teller a mnohí ďalší vedci, bol neopakovateľnou ikonou a práve János Neumann vytvoril tú možnosť, ktorú máme dnes, napríklad vďaka tomu, že si môžeme takto rozprávať na počítači a on je tou technológiou, ktorú priniesol, čo je tzv. Neumannová architektúra. A práve na Neumannovej architektúre v podstate stojí počítač, na ktorom sa teraz vidíme. Prečo je to veľmi dôležité? Tá téma, o ktorej budem teraz hovoriť, je taká vizionárska, formujúca budúcnosť a jedinečná, že ten malý svet, my tu v 63 prakticky nahliadneme trochu do ľudského tela, vesmíru a budúcnosti, o ktorom je veľmi dôležitý. A to nie sú veľké slová. Človek vo vesmíre, v doterajnom známom vesmíre. Ten, ktorý je schopný robiť samostatné rozhodnutia. Je to veľmi dôležité, pretože všetko ostatné živé funguje podľa programov. A preto som začal s Jánom Neumannom, pretože Ján Neumann odmeril z ľudského tela to, že naše telo spracuje 280 000 kvintiliónov dát za sekundu, čo vibruje s vesmírom, moriami, nebom, kozmosom, pôdou a s nami. A naše vibrácie, ktoré vedecká komunita ešte dnes detekuje, sú EEG a EKG. Takže premýšľaj, 280 000 kvintiliónov údajov prúdi, z ktorých dnešné poznanie a medicína detekuje 2 údaje. Však nie, to je EEG, keď meráme vašu energiu mozgu, a EKG, keď zaznamenávame vašu energiu srdca. To je veľmi dôležité. Pretože to, o čom budem hovoriť, je to, že ak to nebudete vedieť prežívať, bude to pôsobiť trochu ako fikcia alebo prehnané. Na ďalšom obrázku budeme vidieť ešte len mňa. Ale nie toto je dôležité. Na tom ďalšom obrázku sa už budú demuseum dôležitejšie veci. Chcel by som vám povedať o takom jednom skrytom systéme v ľudskom tele, ktorý sa nazýva endokanabinoidný systém. Je to preto veľmi dôležité, pretože ide o tajný regulačný systém ľudského tela. A tento tajný riadiaci systém bol pred 60 rokmi utajený a ukrytý pred ľudstvom. Vedeli by ste, že ak sa tento regulačný systém objaví, tak veda dnes robí obrovský pokrok. Výskumy sa posúvajú vpred a bude oveľa viac zdravých ľudí. Chcel by som to povedať práve takto a nie je to ani cynické. Len jednoducho konštatujeme tento fakt, aby sme zistili, či je to pre svet vôbec zaujímavé, aby si udržiaval chorých starých ľudí na dôchodku. Či je to pre farmaceutický priemysel vôbec v záujme, aby po dosiahnutí svojho cieľa, teda napríklad ak sa každý človek uzdraví, skončil v bankrote. Či je to pre s tým spojený potravinársky priemysel vôbec v záujme, aby potravinársky priemysel vyrábal len zdravé potraviny. Veď ako sú tie veci navzájom prepojené? Všetko začína ich pôdou. To, čo je už naprogramované, sú pôdy ošetrené takými látkami, kvôli ktorým strácajú živiny, ktoré potom získavame zo jedla a pitia a následne tak na bunkovom úrovni hladovíme. Ale toto všetko sme zvládli, takže bolo potrebné niečo extra. Museli sa vynájsť arómia, farbivá a dochucovadlá. Keď sa im podarilo vytvoriť tie dochucovadlá, bolo to dôležité práve preto, že vtedy tie skutočné potraviny, tie v porovnaní s nimi zblednú a ty budeš mať rád jedlá, ktoré majú výraznejšiu chuť, než je realita. Presne tak funguje aj závislosť na drogách a v podstate sa jednoducho prepnúme na takéto potraviny,
ktoré už nemajú žiadnu účinnú látku, ale sú veľmi chutné vďaka tým dochucovadlám. Chcel by som ukázať týchto vedcov v tomto prezentácii od roku 1964 do roku 1993, pretože títo ľudia sú práve tí, ktorí endokanabinoidný systém, akoby nejaký skrytý vedecký fakt v ľudskom tele definovali. Ak sú medzi nami lekári, a myslím si, že aj teraz je ich tu 2 až 3, tak by sa na nich oplatilo pozrieť, sledovať ich. Pre mňa je najdôležitejší tento taliansky vedec Daniel Piomelli, ktorý je odborníkom a lekárom v oblasti endokanabinoidného systému a prenosu signálov v rámci náladovej prenosovosti. Môžeme ísť na ďalší slajd. Na ďalšom slajde by som vám chcel povedať, že na svete existuje obrovský omyl, pretože svet a dokonca aj lekári si myslia, že kanabis je droga. Chcem povedať, že v konope je 400 spektra. A z 400 spektra kazú cupanate spektrum a THC, počíta sa ako droga, ale jeho obsah je pod 0,2%. Ak existuje, tak je legálna a nazývame to širokospektrálnym kanabisom, teda broad spectrum. Zaoberáme sa širokospektrálnym olejom, takže ak by aj bol, ak máme olej, ktorý je plnospektrálny, to by v Švajčiarsku podľa právnych predpisov, teda podľa zákonných podmienok, bolo dokonca legálne a Európska únia schválila, že 1% obsah THC je tiež legálny a to je veľmi dôležité. Čo tu vidíš, že je to zakotvené v zákone, nikto to nevie, nechápem prečo, samozrejme. Chápem prečo, že sa to má považovať za bylinný prípravok, takže niečo ako chamomile. Je veľmi dôležité toto vedieť, pretože keď narušíš určité väzby v hline, tak s tým môžeš dosiahnuť obrovské výsledky, ak bude tá dokumentácia hlasnejšia než tie slova. Na ďalšom slajde uvidíme, že tu je VHO. Sú veľmi šikovná partia, pretože pred viac ako 60 rokmi zakázali kanabis. Prišli totiž na to, že s alkoholom sa dá urobiť oveľa väčšia zábava. No samozrejme, že po alkohole budeš mať dobrú náladu, ale alkohol nie je zdravý. Kanabis však dobrú náladu dáva. A že budeš zdravý, to nie je dobré, pretože keď máš dobrú náladu, tak ťa už nikto nemôže viesť za nos, ale toľko ľudí sa už vylie díky kanabisu, že od 13. decembra 2017 sa kanabis stal legálnym, ako vidíš aj na tomto slajde. A je veľmi, veľmi dôležité, že my nie sme drogordielnici a zákon uviedol, že medicínsky kanabis nepredstavuje riziko pre verejné zdravie, takže pacientov netreba brániť. Je to veľmi jemný text, pretože nehovorí, aký je fantastický, ale skôr takéto niečo. Tu máte, vidíte, je to takto vyriešené. Pre nás je to však dobré, pretože týmto spôsobom je naše posolstvo jedinečné. Táto ďalšia snímka je veľmi, veľmi dôležitá. V ľudskom tele sú dve výnimočné, okrem lekárov s holistickým prístupom, tieto dve oblasti nie sú známe. To je endokanabinoidový systém, naše receptory CB1 a CB2. Je to veľmi, veľmi dôležité, pretože z toho, prečo som začal s Jánom Neumannom, by som sa sem neskôr chcel vrátiť. Naše receptory CB1 regulujú chuť do jedla. Tie dve veci pomáhajú regulovať cyklus spánku a práve na tom závisí náš život. A tá tretia pomáha regulovať náš hormónový systém. Závisí od toho naše pohlavie, to, či budeme mať nadváhu alebo nie, naše vlasy, či ich budeme mať alebo nie a tak ďalej. A tá štvrtá, tá pomáha regulovať výkyvy nálad. Predstavte si tie ťažké dni, dámy, keby sme vedeli, že je tu možnosť, že tento obrovský pokles nálady a celkového pocitu dobre, že sa dá minimalizovať, tak by sme veľmi chceli to, o čom sa dnes večer tu bude hovoriť. A ako to všetko funguje v ľudskom organizme? Ľudský organizmus totiž produkuje endokanabinoidy,
Tie sa viažu na receptory a snažia sa podporiť celý organizmus. Je to však také jemné, že to organizmus práve takto podporuje. Tvoje vlastné receptory teda jasne podporujú tvoj organizmus. Je to veľmi dôležité preto, lebo hovorím o akomkoľvek tvore, či už je to pes, mačka, slon alebo kôň. Z hľadiska výkyvov nálad má dnešný večer a táto téma obrovský význam. Uvediem ti na to niekoľko príkladov. Ľudská myseľ dokáže fungovať len v určitých intervaloch. Povedal by som ti konkrétne detaily. Aké je to hlboké, aké je to studené, aké je to teplé, aké je to pekné, koľko toho je, koľko litrov, koľko je rokov, koľko svetelných rokov, koľko minút, koľko sekúnd. A to sú približne tie drobné intervaly, na ktoré je tvoj mozog nastavený. Ak na ne reaguje nesprávne, tak ochorieš. Tvoj endokannabinoidný systém sa snaží optimalizovať tvoje reakčné časy, teda tvoje nervové reakcie, aby si nezapadol do vlastných myšlienok. A toto, chcel by som ti ukázať niekoľko myšlienok. Vieš, tvoje telo, pretože tvoje telo s tebou vlastne komunikuje, len si toho nevšímaš. Možné emocionálne správy, ktoré ti tvoje telo posiela, podľa holistickej vedy sú to tieto veci. Západné lekárstvo, prepáčte, tradičná medicína považuje to, čo vám teraz poviem, za niečo, čo neexistuje, ale venujte tomu pozornosť, keď budete tieto informácie počúvať a sledujte svoj pocit. To, čo cítite, keď to počujete, či je to pravda alebo nie. Takže teraz sa sústreďte. Možné emocionálne správy tela. Je to samozrejme formulované veľmi jemne. Pečeň predstavuje potlačenú hnev, vztek, pocit nespravodlivosti, vnútorné napätie či netrpaclivosť. Takže keď človek ochorie na pečeň, je to skôr či neskôr práve preto, a ak ešte nie je alkoholik, len sa psychosomaticky sám ochorevá, tak je to to prvé, čo sa dá odhaliť. Žlčokrievnik zase znamená neschopnosť rozhodovať sa, uviaznutie v životných situáciách alebo strach z konania. Koľko ľudí som už takýchto našiel? Žalúdok. No, teraz budem mať ešte väčší zásah. Úzkosť, prílišná starostlivosť, nedokážem si stráviť to, čo sa mi v živote deje. Črevné púzdra však. Črevné púzdra sú pre nás veľmi, veľmi dôležitou súčasťou tela však. Pretože práve tam sa deje všetko dôležité. Pustenie, ťažkosti, nútená kontrola uväznená v minulosti. Takže mami, keď máte tú potrebu všetko kontrolovať, musíte vedieť, čo sa deje s vašim dieťaťom, čo sa deje s vašim partnerom, čo sa deje a vy sa vyčerpáte. Jasné? Ak to takto nebudete vedieť zvládať, vaše črevá budú nakoniec ohrozené až samými vami. Spomeňte si na Jána Neumana, ktorý to preskúmal. Jasné, žoltok, nekonečná túžba potom, aby ste vyhoveli všetkým. Takže tí, ktorým je v podnovej náročnej na postup v biznisovej sfére ťažké, sú ohrození svojim žalúdkom. Teda tá nekonečná túžba po vyhovovaní všetkým znamená žalúdočné problémy, málo radosti a nedostatok potešenia zo života. No ľudia, je to tak, ako by sa to hovorilo na Slovensku. Srdce. Srdce znamená emocionálne preťaženie, nedostatok lásky a problémy s príjmaním seba samých. Takže stopa tejto veci je v hrudníku. Máte problém, cítite sa osamelí, tvoja duša bolí, už si prešiel, už máš viac ako 30, viac ako 40, 50 a cítiš tu tlak, si sám. Musíte to v sebe vyriešiť. Pretože je to vaša duša, vaše srdce a váš problém. Nikto to za vás nevyrieši, nikto nedokáže vyriešiť naše vlastné utrpenie, len my. Tu je veľa ľudí s astmou, alergiami a exémami, myslím, že je ich tu veľmi veľa. Počúvajte, čreva, pľúca a pokožka sú vždy v prepojení. Bolesť, strata, smútok. Kto niekedy neplakal? Nech je požehnaný maďarčanstvo. Maďar sa raduje v slzách. Pokutoval už národ za svoju minulosť aj budúcnosť. Pane Bože, aký to je zlý duchovný význam, aké to sú zlé vety. Dobre? Takže pľúca, bolesť, strata, smútok.
Kto povedal, že nebudú slzy? Kto nenechal tiecť slzy? Nedýcham. Ktorým ľuďom sa zastavuje dých? A predsa už voľby prebehli. Žal, strach, neistota, pocit neistoty. Príliš veľa nútenej prispôsobovavosti, ženské orgány, endometrióza, odmietnutie. Hádky s matkami. Chýbajúce prežívanie ženskosti. Prekliaté matky, tlacivý manžel. Kĺby, tvrdohlavosť, nepružnosť, strach zo zmeny. Tvrdé. Dnes sme sa ľudia navzájom odhalili. Takže si myslím, že tu sa dnes všetci hanbia. Dobrá, keď som dlhší čas v strachu, v neistote, v hneve, v smútku alebo v neustálom nútení sa prispôsobiť, reakcia organizmu na stres je, že sa môže dlhodobo aktivovať. Následkom toho môže byť zhoršenie spánku, zápalné procesy, narušenie rovnováhy imunitného systému a všeobecná telesná aj duševná vyčerpanosť. Ak sa cítiš neustále unavený, hovorím ti to. Pozrime si ďalší obrázok. Toto je taký disk, pri ktorom omdlievajú aj lekári, aj obyčajní ľudia. Tento disk milujem, pretože keď ho niekomu ukážem, začnú si myslieť, že predávam nejaký zázračný liek. Ale ja som ešte nikdy nič nepredal, nič nepredávam a ani nebudem predávať. To neznamená, že kto predáva, robí to zle, len ja som si v tomto systéme posielania správ našiel svoje miesto inde. Takže pozri sa na toto, pozri sa na tú fialovú pásu, ktorá začína zelenou pásou, spánková apnoe. Prosím ťa, venuj pozornosť svojmu partnerovi. Pretože chrapie a v jeho chrapaní sú veľké prestávky a to je problém, pretože by mohol dostať mozgovú príhodu alebo infarkt a práve v tom časovom úseku, kedy nepočuješ, ako chrapie, ale je tam takéto prestávka. Ja som sa takto zvykol vytrhávať zo spánku, keď ešte moja babka žila. Stále tá prestávka a zrazu prišlo takéto a bolo to na mňa až príliš. Vytrhlo ma to zo spánku, babka stále žije. Takže toto je jeden z príznakov spánkovej apnoe. Keď je situácia už vážna. V tomto konkrétnom momente trpí mozog nedostatkom kyslíka. A toto trápenie vedie k patologickému zhlupnutiu, obezite a extrémnej únave. To, čo nasleduje potom, je už ešte horšie. Ak váš endokanabinoidný systém nefunguje správne, môže sa následne objaviť rakovina. Ak však váš regulačný systém, teda endokanabinoidný systém, funguje dobre, o ktorom budem dnes večer hovoriť, potom nasleduje ešte dôležitejší moment. Takže počúvajte pozorne, čo sa môže stať. Svalová atrofia. Čo mu môže byť ešte riešením? HIV a ja by som tam ešte dopísal aj COVID. Ten HIV vírus, to je AIDS, to je koronavírus. Som zvedavý na tvoju logickú schopnosť, že čo ti napadne, keď sa povie koronavírus. Čo o tom totiž počujeme? Teraz už aspoň vieme, že to nie je konšpirácia. Existuje teória, že tento vírus predtým, v nedávnej minulosti, neexistoval v pozemskej tvorbe, takže ho niekto vytvoril, že s týmto jeho bratom, teda HIV vírus, neexistoval a ani COVID vírus neexistoval, že sa to zrazu objavilo. O zvyšok som nechal teba. Glaukom, koľko ľudí má šedý zákal alebo zelený zákal? Vysoký krvný tlak, čo je to za ochorenie? Keď ti predpisujú liek na znižovanie krvného tlaku alebo na znižovanie triglyceridov, nazývajú ich statíny, tak si v podstate už začal šoferovať dole kopcom, takže hľadaj riešenie v rastlinách, pretože Hippokrates povedal, že nech tvoje jedlo bude tvojim liekom a nech tvoj liek bude tvojim jedlom. Toto nie sú chemikálie, takže to nie sú hamburgery a podobné veci. Dobre, a už ani nebudem veľmi pokračovať, aby som neťahal čas, ale radšej sa pozrime na to zelené vyššie. Toľko detí majú úzkosti, toľko mamok má úzkosti a toľko ľudí je v strese a toľko detí má ADHD, čo sa v maďarčine povie porucha pozornosti, že je to už až desivečné. Spoznáme veľa ľudí s bipolárnou poruchou.
To znamená, že raz majú nesmierne dobrú náladu a raz sú v hlbokej depresiách. Všimnete si, že nižšie píše aj tú depresiu, ale u bipolárnej osoby je to zvláštne tým, že raz sú hore a raz dole. A teraz sa poďme pozrieť ešte nižšie do tej oranžovej farby. Tam je napísané epilepsia, vidíte? Tam sú záchvaty. Toto by všetko dokázal vyeliminovať váš endokanabinoidný systém. Keby sa hladina kanabidolu v enzymoch vo vašom tele vrátila do normálu. A na toto môžeme ponúknuť riešenie, už vám to hneď ukážem, záchvaty. Koľko vašich známych trpí panickými záchvatmi? Koľko vašich známych zažíva záchvaty hnevu v blízkosti okolia? Nehovorte mi, kto to je, ja som to vymyslel. Môže to byť vaša dcéra, manžel, dieťa, pole je obrovské. Pretože toto večer tu platí pre každého. Už nebudem pokračovať v tomto koláčovom grafe, ale možno by som ešte ukázal tú fialovú astmu a vyčerpanie. Takže komu tento odkaz neznie? A nie, nejde tu o predaj zázračného lieku. Ide o to, že všetkých cicovcov má endokanabinoidný systém, o ktorom sa bohužiaľ veľmi málo informuje a v prírode na to existuje jedna bylinka, čo skrývali viac ako 60 rokov, je táto rastlina konope, ktorá mimochodom zo zeme zbiera toxíny a z vášho tela tiež zbiera toxíny a čo je zaujímavé, zbiera ich aj zo vzduchu, z pôdy, dokonca aj zo žiarenia. Je teda dokonalým katalizátorom a je to dokonalý olej, ktorý pomáha vášmu telu udržiavať homeostázu, teda celkovú rovnováhu, o ktorej hovorila Jánoš Neumann a vráti všetko na svoje miesto. Ide o adaptogénnu funkciu. Adaptogénne znamená, že to, čo je v deficite, to posunú vyššie a to, čo je v prebytku, to stlmí. Prosím o ďalší slajd. Takto tieto prípravky vyzerajú. A v niektorých krajinách dostávame obrovskú zľavu. Na Maďarsku, v Rumunsku, na Slovensku, v Českej republike, v Nemecku a v Rakúsku. To nikto iný nedostane. Ak sa pozrieme na miesto 761 eur za 362 eur, je možné získať prístup k nasledujúcemu 2 kusy 1500 oleja, v ktorých je 1500 mg čistej koncentrovanej účinnej látky na vyššie spomenuté problémy. A tu sú 3 spirituálne oleje. Ich význam vám hneď poviem, ale konečne tu sú spolu s tým, na čo sme veľmi čakali. Jeden nádherný nápoj, ľudia zostanú hydratovaní. Problém dehydratácie je totiž taký, že či už ide o dieťa, dospelého alebo starú osobu, naruší to celé naše rovnovážne systémy, teda hospodárenie s tekutinami. Toto je jediný nápoj na svete, ktorý sa o to snaží postarať, aby ste dokázali vypiť presne také množstvo tekutiny, ktoré vaše telo potrebuje na to, aby sa vrátilo do tej simulačnej rovnováhy, aby ste neboli dehydratovaní. Pri dehydratácii sa vám navyše rýchlejšie opotrebujú kĺby a môžu aj zapáliť, čo spôsobí nepríjemný zápach z úst, kosti budú praskliť a opotrebovať sa a určite budete mať problémy s zápalmi kĺbov. Existuje však jedna rastlinná esencia, ktorá sa vyrába superkritickou extrakciou, vďaka čomu si zachováva rastlinné účinné látky, ako sú napríklad luteín, zeaxantín či astaxantín, čo sú látky dôležité pre zdravie očí. Je to špeciálny balík, ku ktorému je priložená aj zdravá káva. Je to jediná káva na svete, ktorá nezvyšuje krvný tlak, ani neodvádza z tela to malé množstvo vody, ktoré bežne vypijete, alebo ktoré do tela prijímate v podobe potravín. Takže dostanete dávku kávy na 2 mesiace. Namiesto 2 mesačných dávok externých nápojov dostanete tieto veľmi vážne spirituálne oleje a tie 2005 špeciálne oleje, ktoré sa často používajú pri výskume rakoviny. A tu sa dá kúpiť aj samostatne. Namiesto 318 eur za 199, takže na jednom mieste 360. Vieme ušetriť 2 eurá s 9 produktmi, na inom mieste s 3 olejmi. Môžeme ušetriť 116 eur, takže ak to kupuješ osobitne, bude to o toľko drahšie.
Tento balík sme dostali iba my. Na tomto svete ho takto nikde inde nedostanú, takže bude zostavený na pomoc Maďarsku a predchádzajúcim spomnutým krajinám. Ak sa tieto zásoby nevyčerpajú, potom tento položka zmizne z ponuky. Preto je dôležité, aby sme pochopili, prečo to súvisí s ďalšou témou. Dobre, tu sú tie kryštály a huby. V podstate tie huby prinášajú vibrácie zmeny a nového života. Toto nie sú žiadne mystické výroky. Pochop to, vibrácia je svetlo. Vibrácia je chuť, vibrácia sú melódie, ktoré spievaš tu a tam vo svojom chráme a kryštály tento proces stabilizujú a rámujú. Takže aj v týchto olejoch sú prítomné aj tieto veľmi, veľmi výnimočné kryštály a vie, že je v nich aj ten chudobný ruský a Ganoderma reishi habi. V jednom a v druhom sú prítomné tie kryštály. A z hľadiska vesmíru toto prípravok sleduje aj tzv. Pozadí frekvencií, ktoré všetko zladia. Je veľmi dôležité, keď sa znova Jánoš Neumann tvoje vibrácie menia, tvoj definičný systém reaguje na stres príliš silno a môžeš ochorieť psychosomaticky. A s tým jednoducho nič neurobíš. Pretože samozrejme reaguješ na svoje čeky, na tých, ktorí ťa ubližujú v práci, na tých, ktorí ťa vyvádzajú z miery, v doprave sa bojíš o svoje dieťa, o rodičov, bojíš sa o každého a všetko to berieš do seba. Ale na toto existuje riešenie. V tom prastarom poznaní, ktoré sa dnes chemický priemysel snaží urobiť obeťou. Takže takto vzniká tá synergia. Slovo synergia znamená jednoducho, že vibrujeme v súlade s vesmírom, takže mi veríš, z hľadiska tvojho zdravia nepotrebuješ intelekt, pozri sa na delfíny. Tancujú v mori, skáču a tým skákaním oslavujú stvorenie stvoriteľa. Vtáky spievajú, zvieratá sú šťastné na lúke. My ľudia, ktorí sme vrcholom vedy a skromne sme sa označili za homo sapiens, za najvyššie bytosti, my však umierame vo vlastnej duševnosti. Môže prísť ďalšie poznanie, ak sme prekročíme harmóniu. To, čo som vám práve ukázal, už viac nenabádzam. Pretože to, čo sa dá vedecky v modernom zmysle dokázať, je druhou časťou dnešného večera. Odtiaľ toto začína. To, o čom som doteraz hovoril, má spirituálnu a tisícročnú skúsenostnú minulosť, čo je nesmierne dôležité. Teda má to hlboko zakorenenú ľudovú tradíciu, podobne ako čaj s matricami. Čaj z netla alebo čokoľvek iné, čo ešte s radosťou používali vaši starí rodičia. A teraz poďme k tej vedeckej stránke. Kde sa význam, zdravotné výhody, trhové výhody a ekonomické výhody oboch produktov stávajú dostupnými práve pre vás. Doteraz sme hovorili trochu o tej mystickej a spirituálnej časti, o tom, ako reagujú tie emócie, ktoré som spomínal predtým, keď nevieš nájsť riešenie. A o tom, že tu je riešenie, teda toto bola tá nervová časť, tá emocionálna nervová časť. A práve tá emocionálna nervová časť reguluje vaše bunky. A teraz prichádza medicínske riešenie zamerané na bunky. Doktor Gustavo Buenos a doktor Patricia Chamames, nikdy neviem tie mená vysloviť, prepáčte, oni sú v podstate tí zakladatelia a oni zistili súvislosť medzi každým vážnym ochorením a nízkou hladinou glutatiónu. Takže ak sa pýtate, či je to také dobré, sú tu dve veci. Šandro, tak prečo sme o tom nikdy nepočuli? V bežnej medicíne o endokanabinovom systéme nebudete počuť a o glutatióne ani slovo. Ale oproti endokanabinovému systému má glutatión aspoň túto konkurenčnú výhodu, že všetky medicínske publikácie a odbornú literatúru, ktoré by si mal ukázať svojim lekárom, máš k dispozícii. Takže vďaka tejto časti môžem povedať, že sa pri svojom prednášaní už určite nebudeš hanbiť ani zaskočiť.
ale budeš úspešný a tvoji lekári ti povedia ďakujem, že si mi to ukázal, lebo toto som mal priamo pred nosom na PubMed a všade inde, ale nevšimol som si to. Poznáte to, keď je úspech priamo pred vašimi očami, len sa k nemu treba nakloniť, ale vy ste si ho nevšimli? Pozná to aj ja, v živote sa mi to už mnohokrát stalo. No práve týmto dvom vedcom budeme tento úspech vďační, vďaka ktorým je na ďalšom obrázku stále živý vedec a lekár. Prosím o ďalší obrázok. Doktor Jimmy Gutmann, to je on, prosím vás. Vyhľadajte si ho na Facebooku a pošlite ho všetkým svojim známym, pretože on ešte žije, takže môžeme odkazovať na túto pani a doktora Gutmana. Sú to živé dôkazy, ktoré sú uznávané po celom svete. Takže tu je vedecký dôkaz, že sa predalo viac ako 500 miliónov kusov tohto nádherného prekurzora tejto účinnej látky a to je veľmi, veľmi dôležité. Preto nemusíš byť ani presvedčivý, nemusíš držať prednášku ako ja teraz. Je veľmi, veľmi dôležité, aby si sa len odvolával na dokumentáciu a na vyliečených ľudí. Nemusíš niečo vyhlasovať, stačí len povedať, čo si videl alebo čo si počul. No, 500 miliónov kusov z toho sa predalo. To teda znamená, že to bude pravdepodobne autentické. Vedecké pozadie znamená, že má aspoň 23 zlatých štandardov. Táto fotka nie je čerstvá. Takže je toho viac. 85 výskumov potvrdzuje vedecký základ, je za tým 400 publikácií a mohol by som pokračovať, takže tu dole vidíte tieto dve malé štvorčeky. Sú tu tie lekárske knihy, o ktorej hovorím. Bolo by dobre si ich odfotiť, aby si v nich našiel to, o čom hovorím. A samozrejme aj tu je tá certifikácia Clean Label. Takže ide o tieto špeciálne proteínové prekurzory s najvyššou mierou čistoty, ktoré sa vyrábajú z mlieka, čo je veľmi dôležité. A tu si to poznám aj raz a dobre, že ide o také účinné látky, také mliečne proteíny, ktoré neškodia ľuďom citlivým na mlieko a mliečne výrobky. Takže to môžeš pokojne používať. Pretože to množstvo medicínskych publikácií vzniklo práve v ochrane a podpore tejto veci. Na nasledujúcom obrázku to vidíme. To, čo sa môže stať, keď máš v tele nízku hladinu glutatiónu. Takže pozrite si to. Ukázal som vám skupinu problémov vyplývajúcich z nervových a emocionálnych reakcií a teraz vám ukážem, čo sa stane, keď tvoje telo stratí hladinu glutatiónu. Deje sa to veľmi rýchlo a človeku nad 60 rokov sa v tele už takmer netvorí hladina glutatiónu. Tvoje telo totiž produkuje kanabidolový enzym. V tvojom endokanabinoidnom systéme, a či o tom vieš alebo nie, tvoje telo produkuje hladinu glutatiónu. Existujú firmy, ktoré ho vyrábajú chemickou cestou. Prostredníctvom elektrolýzy prekurzorov a potom sú tu firmy, ktoré vyrábajú glutatión zo ľudských vlasov. Je to zbytočné a pochop to, keď ti niečo vpravia do tela, či už ide o hormón alebo steroid, tak tým sa určité účinky dajú dosiahnuť, ale vtedy je to tak, že nevieme, čo je tá skutočná príčina, no na tú príčinu dokážeme pôsobiť a ty si myslíš, že si sa uzdravil len preto, že si takto na jar použil nosový sprej a už neupršteš v lese. Alebo na poli kvôli pelu, alebo ak máš doma psa či mačku, tak dieťa už nedýcha ťažko, ani pár minút, ani 1 či 2 hodiny, pretože tomu biednemu niekto poriadne nastriekal steroidový sprej priamo do nosa. Takže počúvaj, lebo je to veľmi drsné, pretože naši príbuzní, staré mamy a podobne v tomto trpeli. Ak to klesne v tele, a určite to klesne, pretože s procesom starnutia, keď nám vypadáva vlas, klesne aj hladina glutatiónu, potom je možná Alzheimerová choroba a keď sa objavia problémy s nervovou sústavou a mozgom, Parkinson, autizmus, ADHD, čo je typické pre deti. Pozri, aké to je zaujímavé. Predtým endokanabinoidný systém, teraz hladina glutatiónu, bipolárna porucha, depresia, aj tu vidím AIDS, teda vírus HIV, aj tu vidím rakovinu prsníka, pľúc, maternicového čípku, hrubého čreva, vaječníkov
a leukémiu, teda závažnú rakovinu, lupus, astmu, alergie, zápal, teda tvoje zuby, reumatoidná artritída. Koľko ľudí na teba čaká, počuješ, koľko ľudí ma každý deň pýtajú, Šándor, čo mám dať na astmu? Šándor, čo mám dať na zápal? Šándor, čo mám povedať o reumatoidnej artritíde? Šándor, čo mám povedať o problémoch s hrubým črevom? Šándor, tento má rakovinu konečníka. Šándor, tento má takýto problém. Tu je to celé, len by sa to muselo prečítať. Kožné ochorenia. No pozrite sa na to teraz v lete, keď sú ľudia rozobratí, alebo si vezmi so sebou list Dedalond a choď na pláž. A tam sa pozri na ľudské tela a až vám od toho odíde chuť do života. Takto vyzerajú naši spoluobčania. To som sa naučil z parlamentárnych prenosov, naši spoluobčania. No, urýchlené starnutie, to už ma zaujíma aj mňa. Môžeš si to urýchlené starnutie spomaliť. Pozri sa na mladých, akí sú staromódni, nepoznajú vzťahy, komunikujú cez SMS, tvoja celá teda dráma. Prečo? Pretože majú duševné traumy, chronickú únavu. Myslím si, že je to tak na všetkých. Chronickú obštrukciu, plúcne ochorenie, COPD, koľko ľudí má COPD, osteoartrózu má každý, bolí ho každý klb, akýkoľvek typ hepatitídy, cystické fibrózy, neplodnosť, panebože, neplodnosť. No a tie biedne dievčatá, zrakové problémy, však šedý zákal, zelený zákal a vodnák, civilizačná choroba, tak si predstav, koľko toho všetkého má tu riešenie. Ak si aspoň týmto obrázkom odfotíš telefónom, hoci to ľuďom vždy dávame priamo do rúk, pretože ide o lekárskú publikáciu, to nepovedám ja, to som si prečítal presne, ako si to prečítaš aj ty. Poďme sa pozrieť na ďalší obrázok. Ak by si sa chcel vedieť, dozvedieť viac, čítať alebo hľadať niekoho, kto má podobné problémy pri týchto údajoch, že súkromná skupina má 25 800, už sme tu oveľa viac ľudí, ktorí zdieľajú svoje uzdravenia. To zdieľali, čo je veľmi dôležité, pretože by mi mohli hovoriť, že som bol dnes večer v televízii v diskusii, kde si len vymýšľam, ale tu je množstvo ľudí, takže si zapíš túto stránku riešenia, ktoré inde, keď inde už neexistuje odpoveď glutatión a endokanabinoidný systém. Endokanabinoidný systém ECS, to je jeho skratka. Čítaj si o tom viac, poď pozvi do tejto skupiny aj iných ľudí, pretože tvojim poslaním, ktoré ti dnes večer dal Boh, je pomáhať ľuďom. Takže túto vedomosť si dostal zadarmo, tak ju odovzdaj ďalej zadarmo. Nie